Tak teda ešte raz vítajte. Um, Musím povedať, že toto je prvýkrát, čo robíme takéto informatívne, nazvali sme to, že plenárne rodičovské stretnutie, ja by som možno také slovo dal, že spoločné rodičovské stretnutie. Veľmi sme premýšľali, že je to spraviť, či sa niekde stretnú spoločne alebo nie, ale nakoľko vás rodičov potenciálne, alebo teda rodičov je okolo 300 v našej škole, alebo 250 až 300, tak také veľké priestory nemáme a nevedeli sme teda úplne odhadnúť, že aký bude záujem, tak preto sme sa rozhodli si trochu týmto spôsobom pripomenúť tie nedávne časy, kedy sme všetci pracovali online, tak myslím, že na tento účel je to v pohode, aj keď určite tá vzájomná interakcia je ešte o čosi lepšia. No, ale v prvom rade len chcem povedať, že teda stretnutie bude také informatívne z hľadiska toho, že by sme vám chceli trochu predstaviť taký väčší obraz Narnie, lebo ja si uvedomujem to, že každý vnímate tú školu podľa toho, že v akej triede máte dieťa, respektíve koľko detí tu máte a tak možno ten obraz máte väčší, možno menší, ale myslím si, že nie je zle, minimálne tak raz za rok, trochu vám predstaviť školu viacej znútra, aby ste naozaj navnímali trošku, tak ako som povedal, ten väčší obraz a aj to, že prečo robíme to, čo robíme a možno tak lepšie aj porozumiete tým našim snahám. Čiže počas tohto stretnutia by sme sa chceli obhliadnúť za minulým rokom, ukážeme si nejaké výsledky našich žiakov, to, čo sa nám podarilo, respektíve potom aj pozrieme na to, čo nás tento rok čaká. Celé mám takú ambíciu, že by sme to chceli zvládnuť do hodiny, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Vravím, je to prvýkrát, takže nemám to nejak úplne odskúšané, nejak odtrekované, tak uvidíme, ako sa to celé podarí. Takisto ako už Joto odpovedal, tak otázky, respektíve napísal do chatu, tak otázky, ak budete nejaké mať, tak napíšte ich do chatu, ale prosím, skúsme sa sústrediť možno na to, čo bude hovorené a ak k tomu máte nejaké otázky, tak môžete napísať, aby sa to tak nejak to súviselo s týmto stretnutím. Ak máte samozrejme nejaké úplne že konkrétne veci na vaše dieťa vo vašej triede, tak to potom samozrejme bude treba riešiť s pani učiteľkami alebo na takom menšom fóre, nie na tomto veľkom stretnutí. No, a ešte raz teda zopakujem, že teda stretnutie bude nahrávané, vlastne už sa to aj deje. Dobre, tak ja budem postupne prechádzať touto prezentáciou a uvediem vás teda do všetkého, alebo teda prevediem vás ňou. Dobre, takže na úvod, ľudia majú radi štatistiky, a tak trochu, a ja by som začal číslami. Narnia tento školský rok vstupuje už do svojho 18. školského roku, čo teda sa nám ani nechce veriť, ale je to tak. No a v tomto školskom roku máme 418 žiakov, potom máme 53 učiteľov, alebo teda pedagogických zamestnancov, a potom 11 nepedagogických, no a títo naši žiaci sa zhromažďujú v 17 triedách. Minulý rok sme mali tried 18, nakoľko ale minulý školský rok sa podarilo viacerým žiakom 8 ročníkov, že boli prijatí na bilingválne gymnázia, tak sa nám vytvorila z nich iba jedna 9. trieda. Čiže máme 17 tried. Čiže v ročníkoch 1 až 8 dve triedy v ročníku a v ročníku 9 je jedna trieda, čiže 17 tried. Tento rok máme prvýkrát, že 50 prvákov, doteraz sme mali 48, ale nakoľko legislatíva nás pustí až do čísla 50, tak sme sa rozhodli, že budeme mať 25 a 25 detí v ročníku, alebo teda v triede. Je to aj z toho dôvodu, že naozaj ten záujem o našu školu vďaka Bohu je veľký a som za to vďačný. Na druhej strane ten proces príjmania, ktorý ste ho zažili, a vlastne všetci ste ho zažili, niektorí čerstvo, niektorí už dávnejšie, tak je veľmi náročný a nám je naozaj niekedy veľmi ťažké vybrať a toľkých ľudí, ktorí musíme odmietnúť, tak je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi kruté. Tak sme sa preto rozhodli, že teda pôjdeme na hranicu v podstate legislatívne dovoleného a teda máme 25 detí v prvej A aj 25 detí v prvej B triede.
Len aby ste vedeli, tak pre zaujímavosť, tak prihlásených tento školský rok bolo, myslím, že 103 detí, z ktorých sme vyberali teda tých 50. No, takto vyzerá náš pedagogický a nepedagogický tím. Toto sú vlastne zamestnanci Narnie. Všetci tí, ktorí boli 2. septembra v škole a odfotili sa, tak toto sme my. Ako vravím, je nás teda, ako vidíte, je nás veľa. A stále nám aj noví pribúdajú, niektorí samozrejme aj odídu. Život prináša kadejaké zmeny. Tento rok prišlo 6 nových kolegov, z nich 2 sú v podstate native lektori, anglicky hovoriaci. Jeden je teda Američan, druhý je dokonca až z Juhoafrickej republiky, ale teda obaja momentálne žijú na Slovensku. A sme radi, že sú medzi nami. Čiže k tomu len toľko, že na 2. stupni sú 2 lektori, na 1. stupni jeden zahraničný native speaker lektor. Za školou stojí v podstate taký najvyšší orgán, ktorou je správna rada školy. Túto menuje zriaďovateľ našej školy, ktorým je Zbor cirkvi Bratskej Banskej Bystrici. No a títo ľudia, ktorých tu vidíte, tak sú členmi správnej rady. Rastio Galo je predsedom tejto správnej rady a je zástupca, jeden zo 3 zástupcov zriaďovateľa. Druhým zástupcom zriaďovateľa je Mário Sempeteri, tretím je Jozef Todt, no a ktorý je aj teda predsedom rady rodičov. A potom Roman Baranovič, ktorý je riaditeľom Združenia škôl C.S. Lewisa. To je organizácia, ktorú o chvíľku vám niečo nepoviem, ale ktorá zriaďuje a združuje všetky ostatné školy nám podobné, či už Narnie, alebo stredné školy, ktoré sa Narnie nevolajú, ale o chvíľku sa k tomu dostanem. Potom Danka Hanesová, pani profesorka, ktorá je profesorkou na Pedagogickej fakulte Univerzity Mateja Bela. No a ona, možno viacerí viete, možno nie, bola 2 roky aj riaditeľkou Narnie v rokoch 2011 až 2013. Bola riaditeľkou Narnie a teda tiež nám pomáha svojimi skúsenosťami v nastavovaní nejakého smerovania našej školy. Potom je tu Erik Tomáš, on pracuje pre takú organizáciu, ktorá sa volá Teach for Slovakia a ich takou veľmi zjednodušene, poviem, víziou je prinášať zmeny do škôl a naozaj zameriavajú sa na také veľké zmeny v školách, to je naozaj náročné a Erik aj nám v veľa veciach pomáha a tak teda je aj členom rady školy. No a posledným ešte, ktorého som menoval, je Benjamin Uhrin, on je predseda cirkvi Bratskej jednoty baptistov na Slovensku a dlhoročný tiež priateľ a spolupracovník našej školy, takže tiež je v správnej rade. Takže títo ľudia v podstate stoja ešte, ako by som povedal, nad vedením a sú takým, ako keby takou predloženou rukou zriaďovateľa školy, ktorým, ako som povedal, je Zbor cirkvi Bratskej Banskej Bystrici. No a toto je teda to združenie škôl C.S. Lewisa. Naša škola nie je priamo zriaďovaná touto školou, ale teda týmto združením, ale je jej takou partnerskou školou, alebo by som dal povedať, že asociovanou školou, že v podstate spolupracujeme, častokrát si pomáhame, šerujeme si nejaké know-how, vymeniame si skúsenosti a myslím, že táto spolupráca naozaj prináša obom stranám, myslím, že je veľmi dobrá pre nás. No, tu sú školy ostatné Narnie na Slovensku, Narnia v Bratislave, Narnia v Pezinku, Narnia v Trnave a Narnia v Leviciach. Bratislava je najväčšia. Najväčšia Narnia Pezinku je trochu menšia ako je naša. Trnava a Levice zatiaľ sa v podstate rozbiehajú. V Trnave majú, tuším, 1., 2., 3. a 5. a 6. ročník a v Leviciach majú iba prvé, tuším, 2 ročníky, alebo 3, tretí už teraz, áno, 1. až 3. ročník. No a potom je také známe gymnázium C.S. Lewisa v Bratislave a tiež taká odborná škola, ktorá vznikla asi pred 3 rokmi, Líceum C.S. Lewisa v Bratislave. No. Teraz by som vám trošku povedal niečo k našej vízii školy. Uvedomujeme si totiž, že naša škola, ako som povedal, už tento rok vošla do 18. roku svojej existencie a ono sa tak
my si uvedomujeme, že ten svet, v ktorom sme teraz a to, čomu čelíme dnes, bolo, alebo teda je iné ako to, čomu čelili zakladatelia školy alebo tí, ktorí boli neviem, pred 10-15 rokmi tu na. A, a je dobré raz za takýto možno dlhší čas si ako keby tak spolu sadnúť a tak prehodnotiť to svoje nastavenie a že prečo robíme to, čo robíme. A preto sme sa dali tak ako na takú spoločnú cestu hľadania a definovania sa našej vízie, alebo teda, že kde by sme tú našu školu chceli o niekoľko rokov vidieť a pýtať sa na to svoje prečo. Lebo ak viete, že ak niečo robíte dlhodobo, tak v podstate sa vám môže stať, že začnete byť takej zotrvačnosti. Tu som použil takú fotku rýchlo vlaku a to preto, aby som ilustroval možno také niečo, že keď nejaký rýchlo vlak ide veľmi rýchlo a vy sedíte v kupe a zrazu teda sa vypne lokomotíva, tak vy si ani nevšimnete, že vlastne ten vlak zastal. Alebo respektíve, že on už nepridáva. Že on už v podstate ide len na voľnobeh. A toto sa môže stať organizácii, ktorá ako keby začne robiť veci tak, lebo sa to tak vždy robilo a ako keby stratí to svoje prečo. Prečo robíme veci tak, ako robíme. No a niekde som sa dočítal, že takýto rýchlo vlak TŽV keď vypne lokomotívu, keď vypne motory, tak ešte 10 kilometrov dokáže prejsť len proste tak, na voľno. Hej, až potom si možno začneme všímať, že aha, však veď my v podstate už stojíme. A preto sme si povedali, že my tú našu lokomotívu musíme akože naďalej jej nie podkurovať, ale pridávať plyn a musíme naozaj vedieť, prečo veci robíme tak, ako ich robíme. A preto sme si chceli tak spoločne zadefinovať našu víziu. No tak sme v roku 22-23 tak spoločne sa ako učitelia stretávali na takých rôznych diskusiách a rozprávali sme sa o tom, že aká je naša motivácia byť v tejto škole, aké sú naše túžby, čo si predstavujeme, kde by sme tú školu chceli vidieť. A naozaj to boli stretnutia, ktoré boli veľmi podnetné, veľmi zaujímavé. A naozaj sme sa o nich mohli rozprávať ľudia, ktorí v Narni sú už niekoľko rokov, ale aj takí, ktorí sú tu možno nie až tak dlho. A v podstate definovať si to naše prečo. No a z toho celého vznikol takýto text, je aj na našej webovej stránke, sem tam, ak prídete do školy, tak ho môžete vidieť aj vyvesený či na dverách vchodových alebo na stenách školy. A je to v podstate text, ktorý sme si zadefinovali, ktorý teda hovorí o tom, že čo robíme a prečo to robíme. Čiže my vytvárame bezpečné, spolupracujúce a podporné prostredie, postavené na kresťanských hodnotách, kde získavame nové vedomosti, zručnosti a postoje potrebné pre život v rýchlo sa meniacom svete. Nakoľko si naozaj uvedomujeme, že svet okolo nás sa veľmi rýchlo mení a to, čo možno bolo pred 5 rokmi normálne, alebo teda bežné, tak sa o niekoľko rokov možno vôbec tak nebude. Možno keď si porovnáme už len naše učenie alebo deti spred obdobia karantény alebo teda covidového obdobia a teraz, tak sami vidíme, že proste tie výzvy sú úplne iné a naozaj našou snahou je, aby sa decká cítili bezpečne a nielen oni, ale aj učitelia, ktorí s nimi pracujú, aby sa naučili spolupracovať, aby sme im v tom vytvorili čo najlepšie podporné prostredie a respektíve, aby tí, ktorí potrebujú akú podporu, každý potrebuje, tak aby sa mu dostala v rámci našich možností. No a všetko to sa snažíme ako cirkevná škola stavať na hodnotách, ktorým veríme, že sú večné, že nie sú len nejakými morálnymi hodnotami, lebo sme sa tak dohodli, ale že vychádzajú naozaj z nejakého svetonázoru, ktorému veríme a naozaj sú to hodnoty, na ktorých v podstate naša civilizácia stojí. Tak to je trošku taká možno taká filozofické zabrnutie, ale naozaj toto je niečo, čomu veríme a o čom sa my učitelia, o čom sa často rozprávame a snažíme sa všetko to, čo robíme, vsúnuť do tejto našej vízie. No a aby som povedal k tomu, že vlastne keby si predstavili Narniu ako stavbu, tak v podstate tu je jej základ, piliere, na ktorých stojí. Hej, čiže tie kresťanské biblické hodnoty sú takým základom, z ktorého potom vyrastá nejaký akademický pilier, charakterový, hodnotový pilier a tiež komunitný pilier. No a ku každému z týchto pilierov
školy by som vám teraz niečo povedal, aby ste tomu trošku možno do toho viacej prenikli a porozumeli. Čiže k akademickému pilieru, no, dá sa rozprávať veľmi veľa, samozrejme, ale možno viacerí máte také, že a kde sa umiestňujú naši žiaci a ako oni vlastne sú, a keď vychádzajú zo školy, tak v porovnaní s inými žiakmi na Slovensku, tak áno, proste niekedy sú tvrdé dáta, ktoré nám ukazujú, kde sa naši žiaci umiestňujú. No a ako viete, tak deviatáci, keď z Narnie vychádzajú, alebo teda zo školy vychádzajú základnej, tak píšu povinné testovanie 9, ktoré takto vidíte túto úspešnosť v minulom školskom roku. Tu treba ale povedať, že v testovaní 9 tým, že nám odchádza z 8. ročníka nie málo žiakov, a to sú práve tí, ktorí možno, že by v tom testovaní ešte tie percenta podvihli vyššie, tak takto to vyzerá. Nemyslím si, že je to nejaké nízke číslo, lebo naozaj treba si uvedomiť, že poviem to tak, že tí žiaci, ktorí by tie čísla zdvihli možno vyššie, už v 9. ročníku tu nie sú. A preto nám ešte, čo je možno ešte dôležitejšie pre taký nejaký benchmark v tom, že kde sa zhruba nachádzame v porovnaní s inými školami, slúži Comparo. Comparo je v podstate testovanie organizácie exam, do ktorej sa zapájajú školy, ale iba dobrovoľne, a teda zapájajú sa do toho školy, ktoré v podstate naozaj chcú vedieť, kde sa nachádzajú. Čiže zatiaľ, čo testovanie je povinné a robia ho tisícky škôl na Slovensku, tak Comparo robí niekoľko stoviek škôl. A tých, poviem to tak, možno lepších škôl, no jednoducho, ktorým naozaj ide o to, aby videli, kde sa nachádzajú. No a my teda Comparo robíme už od roku 2012, kedy boli prví žiaci 8, respektíve to bolo v roku 2013, kedy boli prví 8. No potom sme neskôr začali robiť aj so štvrtákmi Comparo a úplne na záver, pred 2 rokmi, alebo teda minulý školský rok robili ho už aj 6. No a teda tu na porovnanie som zobral niekoľko rokov Compara 8. Zobral som hlavne matematiku a slovenský jazyk, lebo tie sa robia každoročne. Ostatné predmety sa tam striedajú. Hej, na 2. stupni 8 sa strieda dejepis, fyzika, biológia, geografia. Potom ešte sú tzv. Všeobecné študijné predpoklady. Ale toto sú matematika a slovenský jazyk sa robia stále. Tak na taký možno porovnanie a nejaký trend, aby ste videli. Toto sú nie čísla úspešnosti, ale toto je percentil. To znamená, že kde sa naša škola v porovnaní s inými školami nachádza, respektíve, že to číslo že hovorí, že koľko percent škôl je horších, ako bola naša škola v tom testovaní. Čiže keď pozrieme rok 2023, tak z matematiky 96,7% škôl skončilo pod nami a zo slovenského jazyka 97,3% škôl skončilo pod nami. Čiže to je, myslím, že celkom slušný výsledok. Áno, vidíte, že možno, že v tom roku 2022 bolo trochu, tu nám trošku boli nižšie výsledky, ale zase na to sme potom reagovali tým, že sme podporili žiakov 9. ročníka, ktorí tu ostali takým dobrovoľným doučovaním z matematiky a zo slovenského jazyka. Áno, tie roky 2020 a 2022, to sú roky dištančného vzdelávania. Proste to jednoducho, či sa nám to páči, alebo nie, tak to zanechalo nejaké stopy a naozaj museli sme sa prispôsobovať niečomu, na čo nikto z nás nebol pripravený, ani z nás ani ako učiteľov, ale ani našich žiakov. Takže sa to možno trošku prejavilo na tom poklese toho percentilu, ale ani tak si nemyslím, že je to nejaké veľmi zlé, lebo však stále sme niekde medzi tými 20 až 25% škôl na Slovensku. Takže to je Comparo 8. Comparo 4 a 6 tu nemám spracované, lebo nerobíme ho ešte tak dlho, aby tu nejaký taký dlhodobý trend sa dokázal ukázať, alebo teda prejaviť. No potom, keďže viete, že Narnia dáva taký dôraz na anglický jazyk, tak asi pred 2 rokmi sme začali robiť taký štandardizovaný track test z anglického jazyka, ktorý v podstate má za úlohu zmerať úroveň od A1 po C1 v jednotlivých ročníkoch. Našim cieľom je, aby teda žiaci 9. ročníka končili na tej B1 až B2 úrovni, ale ako vravím, tí deviatáci viacerí,
tí najšikovnejší jazykovo zdatní odídu z 8. ročníka tie bilingválne školy. Aj preto potom vždy tie štatistiky tých deviatakov sú niekedy také, zdajú sa trochu slabšie, ale vravím, toto je ten hlavný dôvod. Čiže vidíte, že v podstate takýmto spôsobom narastá tá úroveň anglického jazyka s tým, že vidíte, že 50, alebo teda 48% žiakov deviatky, 9. ročníka, aj teda tí, ktorí tu ostali, to nie sú už tí, ktorí boli prijatí na tie bilingválne školy, dosahujú už úroveň v podstate C1. B2 je úroveň, ktorá je maturitnou úrovňou na bilingvál, teda na gymnáziách. B1 je maturitnou úrovňou na odborných školách. Čiže v tomto sa nám zdá, že je to celkom dobré, aj keď samozrejme je stále kde rásť, ale tento track test robíme naozaj preto, aby sme mali takýto nejaký benchmark, aby sme to proste vedeli nejakým spôsobom sami seba aj zreflektovať, že kde sa rasteme. No, áno, hovorím o tých bilingválnych školách, tak ako vidíte, tak až 21 8-kov bolo minulý rok prijatých na bilingválne gymnázia. V trende sú najmä Taorského gymnázium, teda francúzska sekcia, potom Evaniecké gymnázium, anglická, ale takisto aj nemecká trieda a potom ešte španielské gymnázium, ktoré sa volá Gymnázium Mikuláša Kováča, tuším, áno, GMK. Čiže tam odchádzajú tie žiaci. Už dvoch žiakov, jeden minulý rok a jedna predtým máme aj v Bratislave na bilingválnom gymnáziu C.S. Lewisa. No a z deviatakov, z tých, ktorí boli v našej škole v 9. ročníku, teda, tak 22 bolo prijatých na gymnázia a 5 na stredné odborné školy. Možno taká zaujímavosť, tak z tých prvých absolventov našej školy minulý rok boli prví, ktorí zoštátnicovali už v 2. stupni, teda či už magisterského alebo inžinierského štúdia. Čiže máme aj takýchto, čiže úplne že vyštudovaných študentov a naozaj sa nám rozliezli v podstate po celej Európe. Od Británie cez Holandsko, tuším Dánsko, Česko. V Čechách je teda veľmi veľa študentov na českých školách. Takže myslím, že tí naši žiaci sa v tom svete nestratili a sme radi. A sme radi aj to, že sa ozvú a vrátia sa sem tam sa pochváliť, ako sa im darí. No, takže toľko k tomu. A tu sú takí naši reprezentanti aj akože v iných nejakých kategóriách. Snažíme sa našich žiakov pripravovať aj na nejaké predmetové olympiády z rôznych predmetov a kadejaké súťaže. Tu som vybral len tých, ktorí sa umiestnili na 1. a 3. mieste, či už v okresnom alebo krajskej súťaži. To sa nedá úplne zrovnávať, lebo tam tie podmienky tých súťaží sú rôzne. Niektoré končia v okresnom, niektoré v krajskom, niektoré idú až do celoštátneho. Niektoré súťaže sú také, že sú len jednorázovky, že celoslovenské. Takže, ale 10 bolo takých, ktorí boli na prvých 3 miestach, či už v okresnej alebo krajskej súťaži. No a taký športový úspech sa nám podaril, že dievčatá florbalistky vyhrali okresné kolo, čo pre školu nášho typu sa porovnávať s takými dedinskými školami v okolí nie je jednoduché. No ale napriek takému veľkému podceneniu dievčatá zvíťazili, čo nám urobilo teda veľkú radosť, ale hlavne im to spravilo veľkú radosť. No a takisto sme minulý školský rok mali prvú žiackú mobilitu Erasmus, kedy sme so 16 žiakmi, vďaka teda tomuto skvelému projektu Erasmus, sme boli s nimi v Írsku, v rôznych rodinách írskych a bolo veľmi tiež milé a zaujímavé sledovať, ako naši žiaci sú úplne bez problémov jazykovo zdatní, dokonca nejakí sprievodcovia, ktorí nás prevádzali rôznymi tými atrakciami, keď počuli, ako sa rozprávajú s nimi, tak boli z toho, že to je naozaj obdivuhodné. Dokonca niektorí domáci nechceli ani veriť, že teda nie sú to nejakí britskí hovoriaci alebo teda anglicky hovoriaci
žiaci. Čiže naozaj v tomto, naozaj bolo to veľmi, veľmi milé. Aj to, že sa museli o seba v podstate starať, chodiť po tom Dubline nebolo jednoduché, museli sa vždy niekde z bodu A, B, C, D dostať vždy do nejakého centra. Čiže naozaj veľmi dobrá skúsenosť. Čiže hodnotím to veľmi pozitívne. No a tento rok pripravujeme tento rok a ten ďalší, tam je chyba, áno, apríl 2025. V októbri 24 chceme vyslať expedíciu do Poľska a, a potom v roku 25 na jar do Lotyšska. Čiže to budú veľké veci. Do toho Poľska pôjdu 9. do Lotyšska 8., pokiaľ teda bude záujem. Ale zároveň aj aj oni k nám pošlú študentov. Čiže bude to taká naozaj, že vzájomná výmena. Tento Írsko, to bola taká skúška, učili sme sa, to bol taký, by som povedal, 0. ročník, ale teraz to bude také už ešte viac ozajstné. Takže, ale k tomu všetkému dostanete informácie rodičia, žiakov, ktorých sa to bude týkať. Ale ak Erasmus bude pokračovať v škole, tak časom sa k tej možnosti dostanete aj ďalší. No, takže toľko k tomu vzdelávaciemu piliermu, teda akademickému pilieru. No a teraz by som sa pozeral na druhý, nie menej dôležitý, ale rovnako dôležitý hodnotový pilier. Keď by vám niekto dal otázku, že kto vás možno prvý napadne, keď sa povie, že nejaké že vzdelávania, nejaký taký vizionár vzdelania z minulosti, tak podľa mňa, keby sme teraz dali nejakú anketu, tak 90% ľudí povie, že Jan Amos Komenský, jeho Orbis Pictus a učenie hrov a svet v obrazoch, že naozaj to sú myšlienky, ktoré v podstate z toho 17. storočia pretrvávajú až do dnes a naozaj Jan Amos Komenský bol veľkým vizionárom, čo sa týka vzdelávania, ale už on hovoril v čase v tom 17. storočí, že je dôležité vzdelávať celého človeka. Takže nie len mu dať informácie, nie len mu dať dáta, ale naozaj z neho robiť aj hodnotového človeka. A tu je citát, ktorý sa mi veľmi páči, ktorý teda povedal on, napísal v mnohých knihách, sa to s obmenami to spomína, že človek učený, ale nemravný, je s břemenem země. Čiže človek, ktorý by mal všetky informácie za svete, ktorý by mal všetky zručnosti a znalosti a proste všetky dáta, ale nemal by charakter, tak je v skutočnosti záťažou pre spoločnosť. A človek, ktorý je informovaný, ale nie je formovaný, tak v podstate je bremenom zeme. To je akože dosť tvrdé povedať, ale ak sa pozriete na históriu, tak mnohí z tých, ktorí sú v tých učebniciach dejepisu, ktorí sa spomínajú pri veľkých vojnách, tak to neboli ľudia, ktorí by nemali dostatok informácií, ktorí by nemali dostatok dát. A naopak, boli to mnohí inteligentní ľudia, vzdelaní, učení, ale to, čo chýbalo, bol ten možno charakter, hej, tá formácia. To je ďalší z citátov v tom zelenom, že informácia bez formácie delá ľudí jen šikovnejší ďábli. Ako ja si myslím, že to sú naozaj tvrdé vyjadrenia, ale majú hlboko čo do seba. A možno každého z nás si niekoho vieme asi predstaviť. Čiže naozaj pre našu školu je nesmierne dôležité, aby sme dávali kvalitné vzdelanie, aby sme naozaj decká učili, aby sme dávali dobré informácie, aby sme naučili pracovať s informáciami, aby sme naučili vyhodnocovať dáta a tak ďalej, a tak ďalej. Ale takisto je veľmi dôležité, aby sme ich naozaj formovali. Čiže naozaj, čím je človek učenejší, vzdelanejší, informovanejší, ale bez charakteru, tak tým je nebezpečnejší. Toto je niečo, čo ma veľmi tak akože chytilo, keď som toto od Komenského počul, alebo teda od ľudí, ktorí Komenského študujú, tak to naozaj len dáva ešte väčšiu
takú naliehavosť tomu, že je nevyhnutné naše deti aj formovať. A naozaj my v škole dávame tomuto veľmi veľkú prioritu. Um, a tu sú hodnoty, ktoré ako tam by sme si mohli doplniť mnoho ďalších, ale preto, aby sme nejakým spôsobom vedeli ísť, by sme to vedeli celé za ten školský rok zvládnuť, tak toto sú narnianske hodnoty, ktorým sa venujeme tento rok. Do toho ešte nejak tak na to celé nejak ešte, že úcta alebo taká slušnosť, lebo vnímame, že sú veci, kde nás topánka tlačí a my sa nebudeme ich pomenovať a naozaj snažíme sa s deťmi na tom pracovať. No a ako sa to teda deje? Toto už od vašich detí viete a nie je to nič úplne nové, ale na zopakovanie, tak áno, každoročné openingy, ak trošku si všímate, čo sa deje možno aj vo svete, alebo teda na Slovensku, že sa snažia zavádzať sa tzv. Rané kruhy aj do iných škôl, tak to je niečo, čo v Narnii robíme v podstate od úplného začiatku. Čiže naše rané openingy, potom veľký opening na 2. stupni, kde sme naozaj vytvorili jednu celú vyučovaciu hodinu v týždni, kde sa venujeme práve tomuto hodnotovému vzdelávaniu. No a potom také tie veľké akcie, ako je Celebration Chapel, čo vidíte aj teda fotku, kedy sa celá škola, respektíve celý prvý, alebo potom 2. stupeň stretne a tiež k tým hodnotám má nejaký program. Samozrejme náboženstvo, ktoré je od 1. ročníka v našej škole a tam sa snažíme tiež tie hodnoty nejak dávať do kontextu toho, že odkiaľ vychádzajú z tých kresťanských hodnôt, z toho kresťanského svetonázoru. A potom je taká novinka, to je labyrint, ktorý sme zaviedli minulý školský rok, taký 0. ročník na 2. stupni a tento rok ho chceme naplno rozbehnúť na 2. stupni, ktorý sa bude týkať žiakov 6., 7. a 8. ročníka, čo bude taký preventívno-výchovný, ale takýto formatívny program, kde v podstate na 3 dní žiaci pôjdu niekam do prírody na chatu, kde naozaj majú pripravený program veku primeraný, kde budú naozaj môcť trošku ísť viac do hĺbky a prejsť si možno takým lepším sebapoznaním a týmto celým nejakým, naozaj to hodnotové formovanie za tým celým je a to je taký zmysel tohto programu. Čiže to je na 2. stupni. No, tu sú nejaké fotky z toho, čo sme zažili. No, akože ak si pozeráte web stránku, ktorá je nová od tohto školského roku, tak tá fotogaléria tam je, myslím, že dosť bohatá a myslím, že aj deti vám vedia asi najlepšie porozprávať. Hej, no, tak z recesie sme to zobrali vážne, ale tak 17. novembra, teda deň pred 17. novembrom sme si urobili aj taký recesistický deň, kedy sme vychovávali našu mládež trošku iným spôsobom. Ale nie, iba trochu to tak mohli vidieť, že aj inak sa niekedy v škole fungovalo. No a v rámci tohto by som vás ešte rád teraz pozval na niečo, čo sa stalo už tiež našou tradíciou. V podstate sú to narnianske bohoslužby, ktoré v podstate robíme už niekoľký ročník a budú sa konať o týždeň nedeľu o 10:00 v telocvični. V podstate takým cieľom je zoznámiť vás aj s riaďovateľom tej školy, hej, teda s zborom Cirkvi Bratskej. Tieto bohoslužby pripravujú ľudia z tohto spoločenstva, spolu samozrejme s učiteľmi a tak ďalej. No a bude teda v telocvični. Prváci naši tam budú mať krátky vstup, nejakú pesničku, ale nie je to len pre prvákov, je to pre všetkých, ktorí by sa chceli zúčastniť a tak ešte trošku nahliadnúť inak alebo do iných sfér Narnie. Čiže narnianske bohoslužby v nedeľu 29. septembra 24 o 10:00 našej telocvični. No, teraz by som dal slovo Jojovi Totovi, ktorý by nám predstavil komunitný pilier našej školy. Jojo je už niekoľký rok predseda rady rodičov. No a komunitný pilier je pre nás takisto nemenej dôležitý, lebo aj preto sme teraz tu na tomto stretnutí, pretože vnímame Narniu ako jednu veľkú komunitu učiteľov, komunitu žiakov a komunitu rodičov. A ak chceme dosahovať
nejaký spoločný cieľ, a to je nejaké vzdelanie našich žiakov, našich detí, tak táto spolupráca týchto troch zložiek je veľmi, veľmi dôležitá. No a v našej škole teda funguje rada rodičov, ktorá nám pripravuje nejaké takéto aktivity. Tak ja by som teda poprosil Joja, keby nám predstavil radu rodičov a respektíve nám povedal, čo nás čaká. Takže Jojo, máš slovo. Ďakujem. Takže ja len v krátkosti chcem vlastne zhrnúť, čo je to tá rada rodičov, na čo je v škole. Fungujeme ako orgán iniciatívy rodičov, sme vyslovene poradným orgánom pre vedenie školy. V každej triede ste si volili 2 zástupcov, to znamená, že vlastne my spolu tvoríme radu rodičov, zhromažďujeme a prejednávame rozličné podnety, návrhy, ktoré vlastne od vás rodičov dostávame a potom vlastne my o nich diskutujeme a na základe toho predkladáme vedeniu rôzne návrhy ku činnosti školy. Taký jeden veľmi viditeľný, ktorý tento školský rok sa podarilo, je tie čiary na parkovisku. Veľmi veľakrát sme mali takýto podnet, tak som veľmi rád, že sa to naozaj podarilo a je to taký viditeľný dôkaz toho. No a samozrejme takou veľkou časťou toho, čo Rada rodičov robí, je, že organizujeme rôzne školské komunitné akcie. Tak ako Marek povedal, vnímame komunitu naozaj veľmi dôležito. Som rád, že aj škola to vidí ako jeden z 3 dôležitých nosných pilierov. Takže môžeme si prejsť teraz, aké aktivity vlastne robíme. Delíme ich na také 2 skupiny. Prvá je komunitná, to sú akcie, ktoré vlastne priamo Rada rodičov organizuje. Robíme 2-krát do roka prednášky, burzy, kvíz a vlastne na konci školského roka vždycky je piknik a potom sa samozrejme zapájame a pomáhame aj pri rozličných školských akciách, ako je Mikuláš, Deň učiteľov, Vianočný dom a rôzne ďalšie. Môžeme si pozrieť zo pár fotiek z týchto aktivít. Takže prednášky, napríklad toto je posledná prednáška, ktorá bola vlastne začiatkom tohoto kalendárneho roka. Rozprávali sme sa o tom, čo je Narnia, prečo vlastne sme Narniou, kto bol C.S. Lewis. A vlastne témy na tieto prednášky veľmi často vychádzajú priamo od vás, rodičov, takže vás chcem pozbudiť, ak máte nejakú tému, o ktorej by ste radi sa dozvedeli viacej, máte nejaký návrh na prednášku, tak určite dajte nám vedieť, kontaktujte vašich triednych zástupcov a my sa snažíme potom vždy nájsť nejakého kvalitného odborníka, ktorý príde a vlastne bude mať tú prednášku na tú danú tému. Takže ďalšia vec, ktorú pravidelne organizujeme, je burza. A každoročne vlastne 2-krát na jar aj na jeseň. Snažíme sa to robiť po jarných prázdninách a pred jesennými alebo zhruba v tom období, kde vlastne môžete sa prihlásiť a priniesť svoje knihy, hračky, športové potreby a športové oblečenie. A toto je vlastne prvá taká akcia, ktorá nás bude čakať aj tento školský rok. O chvíľu vám k tomu poviem viacej. Môžeme ísť ďalej. Takisto teda organizujeme kvíz. Minulý rok sa nám ho podarilo už 2-krát zorganizovať, vždy sme mali okolo 40 účastníkov, nejakých 8 až 10 tímov a myslím si, že to bol naozaj taký zabavný čas. Takže chcem vás povzbudiť, keď dostanete pozvánku, určite sa prihláste. Keď bude treba, zoženieme aj veľké priestory. Môžeme ísť ďalej. No a vrcholom našej komunitnej snahy je každoročne piknik. To je vlastne naša hlavná alebo najväčšia akcia, kde naozaj sa snažíme zapojiť celú školu a proste vytvoriť podmienky, aby sme mohli byť spolu, aby sme sa mohli spoznať, aby sme sa mohli podeliť o nejaké dobré jedlo a pitie a proste stráviť spolu čas, možno vyhrať nejaké veci v tom bole.
Takže určite sa pridajte znovu koncom školského roka. Môžeme ísť ďalej, ak tam máme ešte nejaké fotky. Áno. Snažíme sa pomôcť každoročne aj s Mikulášom. Verím tomu, že deti a niekedy aj pani učiteľky a pani učitelia si užijú rôzne vystúpenia, ktoré si náš Mikuláš pripraví. A taká posledná vec, ktorú vám chcem ukázať, je Deň učiteľov, kde rôznymi spôsobmi sa snažíme vlastne poďakovať učiteľom za ich nasadenie. A naozaj rôzne formy už boli toto z posledného školského roka, kde vlastne ako Rada rodičov sme pre učiteľov pripravili raňajky a kým oni raňajkovali, tak my sme odučili v triedách jednu školskú vyučovaciu hodinu a poviem vám, že bol to zážitok. Takže zhruba toľko ku tým aktivitám, ktoré priebežne robíme. Môžeme ísť ďalej. To, čo nás čaká najbližšie, je burza, ktorá bude už 11. až 12., teda hlavne 12. 10. v sobotu v školskej jedálni a plagáty budú už čoskoro vyvesené na dverách. A už teraz si môžete kliknúť na tento link alebo odfotiť si ho a zaregistrovať sa. Takže prineste svoje knihy, hráčky, športové potreby alebo si príďte kúpiť vianočné darčeky alebo rozličné veci, ktoré sa vám zídu. Takže termíny na burzu a kvíz už máme pevné a na prednášku ešte vlastne budeme riešiť aj podľa prednášajúceho. Takže ak máte akékoľvek návrhy, budeme veľmi radi, keď nám dáte vedieť. Takže toľko z mojej strany a ďakujem. Áno, ešte taká možno milá vec, ktorá sa nám darí, je, že v podstate už 2 roky po sebe organizujeme stretnutie absolventov, kde pozývame našich bývalých žiakov a to sú tiež veľmi milé stretnutia, keď sa sem vrátia po toľkých rokoch a naozaj vracajú sa žiaci, ktorí boli akože v tých prvých ročníkoch, čiže naozaj to sú už dospelí ľudia. A to sú veľmi milé stretnutia, keď prídu a povedia a pospomínajú na tie časy do Narny. Takže za to sme tiež veľmi vďační. No a posledná časť, ktorú by som vám chcel teda predstaviť, je v podstate niečo o našich priestoroch. Myslím, že už len málo rodičov je tu takých, ktorí pamätajú roky Narnie niekedy okolo roku 2010, 11, 12. Že už naozaj nie je vás veľa a preto by som veľmi chcel, aby ste aj vy ostatní trošku prenikli do toho, že vlastne kde sme sa tu zobrali a ako to tu celé je, že prečo už možno nemáme tak parádnu školu, modernú, ako možno niekde tam v Banskej Štiavnici ma napríklad napadá. No, tak len trošku by som vám chcel teda povedať k minulosti, súčasnosti a budúcnosti našich priestorov. Čiže v podstate priestory, v ktorých sa nachádza naša škola, tak v podstate ona vznikla v roku 2006. V roku 2006 v podstate jedna jediná trieda, 2 pani učiteľky, 17 žiakov malo prenajatú jednu triedu v tejto budove 1. stupňa, v ktorej predtým sídlili, alebo teda v tomto areáli sídlila mestská škola, základná škola okružná 2. No a v tejto časti 1. stupňa, keďže do tej školy nechodilo veľa žiakov, niečo cez 150 iba, tak v podstate oni prenajímali priestory. No a teda aj naša škola Narnia začala rásť v úplne prenajatej malej časti súčasného 1. stupňa. No, takýmto spôsobom to išlo, v podstate prerábali sa svojpomocne triedy, každoročne nám dali do užívania ďalšiu a ďalšiu triedu. Až prišiel rok 2011-12, kedy v podstate už boli 4 triedy, no a mal prísť 5. trieda, 5. ročník, no ale tedy už naozaj nebolo, že kam rásť.
lebo jednoducho už nebolo miesto. No a zhodou okolností v tom roku 2012 sa mesto rozhodlo z dôvodu racionalizácie siete mestských škôl zrušiť 3 mestské školy. No a jedna z nich bola aj tá škola, ktorá tu sídlila, teda základná škola Okružná. No a tá teda bola zrušená v roku 2012 a teda našej škole Narny bol ponúknutý priestor v budove terajšieho 2. stupňa, kde sa mohla v podstate škola presťahovať do priestorov, ktoré boli teda vyprázdnené od tej bývalej školy. No, bolo to veľmi náročné obdobie. Ja som v tom čase prišiel do Narny ako učiteľ a teda to bolo veľmi náročné. Naozaj všetko sme svojpomocne museli si pomôcť s vysťahovaním, nasťahovaním, presťahovaním z tejto budovy 1. stupňa na 2. stupeň. A bolo to teda veľmi hektické obdobie. Prvý týždeň, pamätám si, že prvý školský týždeň sme ani nezačali. V podstate hneď 5 dní riaditeľského voľna bolo udelených od 2. septembra, pretože jednoducho sa nedalo. Čiže všetko sme si naozaj svojpomocne museli spraviť s veľkou pomocou ľudí zo zboru cirkevbratského a hlavne teda rodičov a kadejakých priateľov školy. Čiže takýmto spôsobom škola rozbehla ten rok 2012-2013. No a v roku 2013 mesto Banská Bystrica sa rozhodlo, že tento areál teda dá do súťaže a teda ho chce predať. A to bol naozaj veľmi, naozaj zlomový moment, by som povedal, v dejinách Narnie, pretože tá prvotná cena bola proste obrovská a absolútne nebola šanca, že by toľko dokázal, že za takú cenu by sme dokázali tú školu kúpiť. Myslím, že to bolo cez 1 300 000. No ale potom, keďže sa nikto neprihlásil v prvom, druhom kole, tak do 3. kola už bol údajne nejaký záujemca, ktorý tak zvažoval, dokonca sa tu boli aj pozrieť, tak sme len čakali, že čo? Či niekto nedá nejakú ponuku, ktorá by jednoducho nás z tohto boja proste vyčlenila. Nakoniec nie, tak až v treťom kole v podstate bola vyhlásená cena na 900 000, no a tu sa rozhodol do toho už zriaďovateľ školy ísť. A teda areál s výnimkou telocvične, tá bola z toho vyňatá, bol kúpený. S tým ale, že samozrejme bolo nevyhnutné zobrať si veľký úver. Ten úver bol v tom čase 605 000. No a dodnes v podstate škola je touto splátkou úveru zaťažená. V podstate splácame mesačne až 6300 eur. V podstate len na túto splátku úveru. No dvakrát sme museli tento úver navyšovať, pretože to bolo absolútne nevyhnutné. Táto škola je z roku, teda postavená niekedy v 60. rokoch a elektroinštalácia, napríklad, ktorá tu bola, tak bola absolútne nevyhovujúca. Preto sme museli naozaj robiť dve veľké prerábky. Jednu v roku 2016, kde sa zrekonštruovala elektroinštalácia na 1. stupni, aj sa urobila dátová sieť. No a potom druhá etapa v roku 2022, kedy sa toto isté spravilo aj na 2. stupni. No a to bolo tiež potrebné ten úver navýšiť. Čiže tým sa predĺžila tá doba splácania úveru. Nikdy sa nezdvihla splátka, ale predĺžilo sa doba splácania. No, medzi tým samozrejme, ale teda v rámci tých rekonštrukcií sa vždy spravili aj nové, teda vynovujú sa postupne triedy, vynovujú sa spoločné priestory a tak ďalej. Že naozaj ten interiér sa snažíme postupne za tie roky svojpomocne, ale aj samozrejme nie všetko sa dá svojpomocne, tak ich dávať do poriadku, naozaj tú školu postupne vynovovať v možnostiach, aké máme. Lebo ako naozaj vidíte, tá finančná záťaž je proste veľká. No a z tých 605 000 momentálne nám ostáva na splatenie necelých 150 000. Čiže už sa nám podarilo celkom peknú časť odkrojiť, ale ešte stále teda máme takýto poviem to jednoducho dlh. A možno aj preto, ak niekto sa pýtate, že možno, že prečo to tu nevyzerá ešte lepšie, ako by mohlo, tak je to aj z tohto dôvodu, že naozaj zvažujeme, veľmi sa snažíme hospodáriť čo najrozumnejšie, najefektívnejšie, lebo vieme, že skôr či neskôr budeme musieť do tejto školy jednoducho veľmi, veľmi investovať. Tuto len ukazujem fotky z roku 2012, kedy v
podstate naozaj sa škola z budovy A presťahovala do budovy B. Tam bola celá škola. Hej, tam, kde je teraz druhý stupeň, tak tam boli všetci od prvého až po 7. ročník. Siedmaci boli tedy najstarší a bolo to vtedy iba po jednej triede v ročníku. To len tiež tak trošku z histórie zaujímavosť. Tu na obrázku vidíte Slava a Maťku Polohovcov. Oni sú v podstate takými asi kľúčovými ľuďmi v tých dejinách Narnie. Oni boli tými nositeľmi tej myšlienky školy a aj takými vizionármi, odvážlivcami, ktorí sa do tohto celého dali. A teda naozaj to bol projekt, ktorý si žiadal veľkú odvahu, pretože naozaj zbor Cirkvi Bratskej ako zriaďovateľ, to je proste malé spoločenstvo, kde je 80 členov, čiže naozaj škola, tá dcéra prerastla tú matku už niekoľkonásobne. No a teda oni stáli pri zrode školy aj tom hlavnom kľúčovom rozvoji. No a teda ich takou zásluhou tá škola v podstate patrí nám, hej, že nie sme v prenajme nejakých mestských priestorov. Čo je na jednej strane super, na druhej strane áno, je to jednoducho veľká zodpovednosť a musíme to spravovať ako najlepšie vieme. No, toto sú len také spoločné priestory. Tých fotiek je, ako vraj, množstvo na našej stránke. A naozaj sa, ako vieme, tak sa snažíme ten interiér dávať do takého stavu, aby sa žiakom tu žilo čo najlepšie. A toto sú také naše obývačky, to voláme. Toto dole je rest time na 2. stupni a toto je ako obývačka na 1. stupni. Čiže tu máme také spoločné stretnutia a myslím, že to vyzerá celkom dobre, s tým, že naozaj každoročne sa snažíme zrekonštruovať 2 triedy na 1. stupni a 2 triedy na 2. stupni. Ale takže úplne, že nové omietky a novú maľovku. No a to, čo sa teraz deje, áno, jednoducho stojíme pred nevyhnutnosťou rekonštrukcie našej školy, pretože skôr či neskôr, keby ste sa prešli okolo týchto budov, tak uvidíte, že to vyzerá proste kadejako. Hej, tá omietka jednoducho opadáva. Už neraz sa nám stalo, že sme sa vrátili po prázdninách a mali sme vytopený kabinet, lebo cez leto silno pršalo a dáž si našiel cestičky. Ten kabinet bol na prízemí a dokázalo sa to tam proste dostať. Takže naozaj to sú nepríjemné veci a je to jednoducho niečo, čo nás zatiaľ veľmi presahuje. No ale teda, čo sa deje práve teraz, možno ste si všimli, tak na streche budovy 1. stupňa, ktorá bola naozaj v havarijnom stave, to bolo proste absolútne, že tam tieklo, tak sme sa rozhodli, vďaka naozaj veľkej podpore jedného z darcov, z radu rodičov, sa nám podarilo túto strechu začať rekonštruovať. Čiže to je niečo, čo sa práve deje. Začalo akurát pršať, ale tak veríme, že sa nám to podarí do zimy skončiť. A teda áno, práve v týchto dňoch prebieha rekonštrukcia strechy na 1. stupni. No a to, čo je pre nás takou túžbou, snom, cieľom, víziou, ako povedať, neviem, ale v podstate veľmi by sme radi, aby sa nám podarilo v podstate celú jednu budovu 1. stupňa spraviť v lete 25. Áno, je to niečo, čo nás, ako vravím, stále prevyšuje a je to možno niečo, do čoho pozývame aj vás, rodičov, aj priateľov školy, proste kohokoľvek, to akýmkoľvek spôsobom jednoducho vie pomôcť. Predpokladáme, že tá suma, už teda, keď z toho vyčleníme tú strechu, iba na zateplenie a novú fasádu je okolo 250 000 eur. Škola má v dispozícii momentálne takú rezervu, ktorú do tohto vie investovať a to je 100 000 eur. No a rozbiehame fundraisingovú kampaň na získanie teda tých ďalších prostriedkov. Čiže to je naozaj niečo, čo naozaj potrebujeme. Čo je taká možno nevýhoda nás ako zriaďovateľ, keď je cirkevná škola, teda cirkev ako zriaďovateľ, tak veľakrát sme sa snažili získať rôzne europrojekty, kde naozaj tých peňazí je dosť. No ale práve preto, že zriaďovateľom je cirkev, tak cez mnohé sme proste prepadli, pretože tie podmienky boli nastavené tak, že sa to týkalo hlavne štátnych inštitúcií,
alebo teda toho verejného sektora. No, minulý rok sme mali tiež také dva projekty, ktoré sa zdali, že toto by mohlo z toho sa podariť. Nakoniec jednoducho budova nie je vo vlastníctve štátu a tým pádom sme prepadli aj cez túto výzvu. Čiže naozaj v tomto sme spravili už niekoľko krokov a už sme takí z toho, že viete, už keď sa vám veľakrát niečo nepodarí, tak je to také, že je to také náročné. A naozaj to čerpanie európskych peňazí pre nás je veľmi, veľmi ťažké sa k ním dostať, hlavne takémuto veľkému obnosu. Čiže naozaj ten zdroj financovania proste musí byť z tých našich nejakých peňazí, na ktorých sa podieľate aj vy ako rodičia z toho, že z toho príspevku rodičov aj vďaka tomu sa nám podarilo našetriť v podstate takúto rezervu, ktorú v podstate vieme investovať do tej školy. Lebo áno, z dlhodobého hľadiska proste, či sa nám to páči, alebo nie, môžeme robiť parádne veci, parádne vzdelávať decka, ale jednoducho ten fyzický stav budov je taký, aký je. No, čiže rozbiehame takúto kampaň, takže v podstate tak, keď si ten QR kód zosnímate, alebo ja aj pošlem link samozrejme, tak cez Darujme.sk sa snažíme proste povzbudiť darcov. Uvedomujeme si, že každý má nejaké možnosti, ktoré má a preto naozaj toto je len vyslovene úplne, že dobrovoľne, cítite sa v tom absolútne slobodne, lebo vieme, že v dnešnej dobe to jednoducho nie je jednoduché. Takže, ale budeme samozrejme vďační. Čiže tak, áno, všimli ste si, že sa aj postupne nejak zvyšuje ten príspevok od rodičov školné. V porovnaní možno s inými školami, Narniami, tak to naše školné je stále niekde ešte na polovičnej, možno nižšej úrovni, alebo teda inými súkromnými školami, či už v meste, alebo v iných mestách. Naozaj nechceme, aj keď áno, to školné už je možno vyššie ako bolo, ale stále sa ho snažíme držať v takej miere, aby v podstate na školu, aby to, že na školu nemám, nebol úplne dôvod sem dieťa nedať. Máme sociálny fond, z ktorého vieme pomôcť ľuďom, ktorí si nemôžu dovoliť platiť také vysoké školné informácie. Dostanete cez EduPage, ako sa do neho zapojiť, či už ako prispievateľ, alebo aj ako požiadať o podporu z tohto sociálneho fondu. Dobre, že to som trošku odbočil inde, ale ako vravím, toto je naša veľká snaha, ktorú máme pred sebou. Ako vravím, tá naša škola je postavená na takých malých, väčších zázrakoch a to, že sme do toho 18. roku prišli, tak tam veľké veci sa diali, za čo sme veľmi vďační a veríme, že aj toto môže byť taký náš nejaký spoločný projekt, kedy sa nám podarí tú Narniu, ako tam máme napísané, obliecť do nových šiat. Či už, no, takže toľko. Ja vám aj pošlem cez EduPage aj s týmto záznamom taký link, kde budete môcť napísať, ak viete o nejakej pomoci, či už možno o nejakých fondoch, o nejakých grantoch, alebo o niekom, kto by možno takéto veci podporuje, tak budeme vďační za akúkoľvek informáciu, alebo ak vy sa viete nejakým spôsobom zapojiť do nejakej konkrétnej pomoci, tak to budeme veľmi radi. A my si uvedomujeme, že medzi vami rodičmi je mnoho ľudí, ktorí možno by aj vedeli možno sami len nevedeli, že treba. tak áno, treba, budeme vďační a dajte len o sebe vedieť. Takže tak. No, dobre. A už také zhrnutie, že čo nás čaká najbližšie. V podstate budúci týždeň máme takú milú tradíciu už, že sa zapájame do takého celoeurópskeho projektu Európskeho týždňa športu. A každé ráno, v prípade teda pekného počasia, sa decka idú na školský dvor a máme spoločné rozcvičky, to je parádny štart do dňa. Takže to nás čaká budúci týždeň. Vždy máme nejakého hostia z radu úspešných športovcov z pravidla, tak to sa tešíme. Potom teda 29. sú tie bohoslužby Narny, ako som spomenul, jesenná burza 11.12. A možno si poznačte, ak na rodičovských stretnutiach to nebolo povedané, tak 28. a 29. oktobra máme plánované riaditeľské voľno.
čiže to je pondelok, útorok pred jesennými prázdninami, potom od stredy sú potom prázdniny, takže aby ste vedeli, že takto to je, takže tam v podstate ten týždeň je voľný. Dobre, takže ďakujem vám za pozornosť. Pozerám, že či v čete nejak nepribudli nejaké otázky. Nemám tu žiadne otázky. K tomu, ešte možno k tomu fundraisingu som by takú vec chcel povedať, že my máme toto je ako keby prvá etapa, hej, že to zateplenie tejto prvej budovy, to je ako keby prvá etapa. Máme vypracovaný fundraising alebo teda taký plán na celý tento areál postupne, ale chceme ísť tak postupne, hej, že keď sme vyčísľovali, že jedna, druhá budova, potom možno táto budova v strede, ktorá voláme už že C-čko, tak aj s ňou, a ešte možno aj s jedálňou, tak to naozaj nám vychádza na 3 milióny eur, keď sme to tak veľmi zhruba spočítali. Čiže to sú naozaj obrovské peniažky. Ale tak zatiaľ postupne, toto je prvá fáza, kde potrebujeme teda dať do poriadku prvú budovu. Tak do toho vás teda, ako vravím, pozývame. No a tuto je ešte, vravím, táto stránka. Ak chcete, vravím, na tom QR kóde, to vás presmeruje na túto crowdfundingovú stránku Darujme.sk, kde ak chcete, tak môžete nejakým spôsobom prispieť. Dobre, tak pozerám, že chat neprináša žiadne otázky, tak verím, že sme zodpovedali, ak aj nejaké máte. Tak ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. A ďakujem vám za priazeň, ktorú nám prejavujete. Ja viem, že niekedy to možno tak znie ako klišé, ale my sme naozaj veľmi vďační za to, že nám dávate, zverujete s dôverou svoje deti a že môžeme takýmto spôsobom ich sprevádzať na ceste aspoň tých 9 rokov. A že verím, že naozaj tá pečať Narnie v ich srdciach sa ukáže a že keď po rokoch budú spomínať na to, že kto im dal aké vzdelanie, tak tá Narnia tam proste vždy bude. Takže za to vám veľmi pekne ďakujeme a naozaj vážime si vašu pomoc, vážime si vašu dôveru a sme radi. A ďakujeme, že ste sa pripojili na toto stretnutie. Bolo nás tu takmer 100, takže veľmi pekne ďakujeme. Záznam z tohto stretnutia pošleme cez EduPage a za mňa toľko. Tak ďakujem vám a prajem ešte pekný večer.